Dopredu trošku. Poď. Poď. Odlep sa. Tak. Ešte kúsok. Ešte. A stojíme. Haló, padáme. OK. A znova. Dopredu, poď, odlep sa trošku. A stoj. No, kam sa rozbeh? Pomaly. Vystri sa. Postav sa na tie svoje nohy. Víťo, postav sa na nohy. Stoj. A ideme. Dopredu. Poď. Ešte. Stojíme, pomaly. A Viktor, sústreď sa, dobre, prosím ťa. Stoj. A keď chceš, tak pomaličky. Jedna noha, druhá noha. Pomaličky. Pomaly. Máš 4 a útok, čo? Či útek? Útok alebo útek? A ideme znova. Poď. Poď dopredu. Ideme dopredu, poď. No. Krok. Skús krok spraviť, taký menší, ale hej. Žiadne 7 milové. Postav sa. Naspäť. Stávaj. Neskoro. Či. Tak. Ideme. Dopredu. No nie, takto to určite nie, kamarát. Stávame. Budeš čupiť, nie? To je... To nie je žiadna sranda, hádzať sa na kolena. Stávame hore. Stávaš? Alebo sa nešúpej. Dobre, tlačiť. Že sa postaví. Presne tak. Stoj. Skúšaj, že? Čo to dá? Tak, skúšaj. No ja nohy netlačím. No poď hore. Stávaj. Postavíme sa. A stoj. Zostan stať. Krok dopredu. OK. Dobre si nohy aspoň. OK. Skúsiš dopredu kroky?